pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení, zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. Tejto viere sa udeluje deťom krst. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetky jeho skutkov? A všetky jeho pokušení? Veríte Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jediného Syna nášho Pána, narodeného z Márie, Panny účeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, toto vieru vyznávame, ona je našou slávou, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz spolu s vami vyznali vieru. Chcete teda, aby Tamara bola pokrstená v tejto viere? Maťu, tam od tamtej strany. Tamara, ja ťa krstím v mene Otca i Syna, Ducha Svätého. Tady nebehaj, tuhle, tady. Poďte bližšie, bližšie. Pomazanie Svätého Krízmu,